V našom sklade sa uskladňujú krabice rôznych farieb a ukladajú sa do priečinkov podľa farby. Tu je bežiaci pás, po ktorom sa potom krabice prevážajú na autičko, ktoré ich odváža preč. Pás funguje pomocou jedného motora, ktoré točí dve kolečka, na ktorém sú gumičky, a na tých gumičkách sa potom vezú krabice. Aj moderné prístroje potrebujú pár ľudí k obsluhe, tak sú tu traja ľudia, ktorí na všetko dohliadajú. Tu sú nástroje, keby sa čokoľvek stalo, a aj takéto prístroje potrebujú čistotu, tak tu chodí každý večer upratovačka s metlou. V našom sklade pracuje tento robot, ktorý má vzadu zásobník, do ktorého sa vkladajú kocky a on ich potom triedi. Pohybuje sa pomocou tohto veľkého kolesa, ktoré je zasunuté v lište, aby mohol chodiť dopredu a dozadu. Kocky sa vytlačajú pomocou tohto piestu, ktorý funguje tak, že tento motor navíja tento kotúč článkom. Článko ide tadiaľto, potiahne toto a vytlačí piest. Piest sa potom vždy vráti naspäť vďaka gumičke. Kocky rozoznáva pomocou tohto farebného senzora, ktorý je na konci zásobníka, kde popadajú kocky. Myslím, že môžeme začať. To zasunieme do lišty. Poďme sa spolu pozrieť, ako robot pracuje. Kocky sú už v zásobníku, hodím ešte poslednú a spustíme program. Robot dotriedil. Teraz si môžeme vypýtať kocky. Každé tlačítko znázorňuje jednu farbu. Koľkokrát ho stlačíme, toľko kociek nám prinesie. Napríklad si môžeme vypýtať dve červené. 1, 2. Pridali sme aj špeciálnu funkciu, ktorá nám nedovolí vypýtať si viac kociek, ako je na sklade. Napríklad sú dve červené sklade, máme vypýtané už dve a tretiu nám už nedovolí, lebo je na sklade. Vypýtame si napríklad ešte aj jednu zelenú. Tak a pustíme program.